Zás to ten pes vyjebaný, kurva. Chod do piče. Čo ty na to? No, máme ísť nájsť tú prieba... Tú onu. Áno, dobré, no tak to som rád. Ja potrebujem tu na nájsť, no to bolo tu, že? Jo. Dobré, to čo bolo do piči? Zás to ten pes vyjebaný, kurva. A už ho počujem. Už tu počujem kráčať. Sa nech ide do piči. Ty uličnica. Kokot. Nie som žiadna uličnica. No je tu niekde blízko, ja počujem kráčať do pičia. Fuj, ty marha. Chod do piče. Čo ty na to? No. Teraz neviem, či sa zastavila a poje naspäť, alebo čo robí, nech ide preč. Ja toto potrebujem preskúmať. Kurva, fix vám tam. Ty prostoduchá prostitútka. Ďakujem ti, Martin, veľmi pekne. Takže tu sa budú dvere zatvárať. A tu sa budú dvere zatvárať. Nech sa naučí zatvárať dvere po sebe do piči. Dobre, medicínu. On sa díva na tie dvere, to ma znepokojuje dosť. Dobre, Martin, kde sme to ďalej mali ísť? Že mám prehľadať izbu, že už ju mám prehľadanú a nič tu nie je. Jak to hodím? Kokot! Ja som to chcel dozadu, nesem. Choď dole. Schovaj sa! Nie! Ja tu nesom. Choď domov! Ty marha! Ty nestraž ma, pes! Skús tie dvere otvoriť, ty kokot. Toto je čo? Dobre, to máme do toho laseru. Ale tu sa nemá kde schovať. Ona keď sem príde, ja som piči, mŕtvy. Nie, choď preč. Choď preč! Ten pes ma jebe. Normálne ti jebe. Haló? Je tu niekto? Ja neviem, kde je, do piči. Ja neviem, kde je, ja som mŕtvy. Ja ju počujem chrašťať. Tam bež. Ja sa medzi tým schovám. Toto môžem použiť sem a rýchlo dole. A nech ma nevidí. Daj čet vľavo hore, vidíš to, hej. Ale tam mi ukazuje, čo mám robiť, víš. Takže neviem, či to bude úplne rozumné, ale okej, mám to tak zatiaľ teda. Dobre, no. Kde boli ďalej tie veci do tej teaser guny? Lebo to sa nám kurva hodí, to potrebujem spraviť. To sa nám bude hodiť. A tu je čo? Tu je square. My máme round. Round key je neviem kde. Neviem, kde patrí round key. Kde bol? Tak chod do piče, to isto teraz olej. Tak, potom keď takú píše, že... Toto je nás to kokot prilákalo a teraz umrem. Ty kokot! Ti jeblo, nie?
Neotváraj mi tie dvere, ty pes! Ty kokot! Ja som zarval krstov psa! Chápeš? Čo ti jebe? To je v piči. Chápeš? Krst psa vyjebaného som umrel. Doš piču? Ty tiež doš piču a ty sa veľmi rýchlo schovaj. Čo ti jebe? Tu sa toto môže kurva mne stať. Piči. The sharp is perfect opening. Dobre. Dobre, teraz absolútne neviem, kde je. Piče, videl, čo ten pes spravil? Zmrt. Á. Potrebujeme šrobovak. A už ju počujem. Už je docela blízko. Boj sa. Ten pes mi má pomáček, on mal štekať po nej. Kokot, nemí nedovoliť zavrieť dvere. Dobre, no ide tam a ja rýchlo zbehnem hore a počekujem to hore. Kokot, čak ona sa odbaťa na pomôcť. Čet nečítame? Však čítam, že psia kurtizána si písal. Čo ešte si tam písal? To aj čet, tak potom keď tak halo, psia kurtizána. Čet nečítame? Však čítam, tik. Však mi to tu svíci, tak asi čítam, nie? Tam poď. Ja idem hore. Medzi časom. Dobre, potrebujeme... Dík, more. Treba sa dostať ešte niekam, kde sme neboli. Tu nás máme všetko počekované. Tu potrebujeme ten square key. Ne. No zase ide hore, že? Zas ten pes otvoril do hodzín. Čo? Zas ten pes otvoril dvere. Ako chápeš? Jebe, ne? Čak on mi robí zle. Mi normálne škodí. Tak hodziny. Čo s hodinami? Nechápem ťa teraz, Martin, vôbec. Že čo s hodinami? A máme blade, takže potrebujem otvoriť nejaký box. Tak kľúč, štvorečný. Jaj! Áno, máš pravdu. Choď do piče! Kurva Mahagarska. No dobrá, čo teraz získam? No chýba mi tu tá pičovina. Ty kokot čierny! Obišiel som cenzúru medzerou, čo? Uhni! Nepochopil som ťa, on si obišiel cenzúru medzerou, čo? Jaj, a však to by nemalo cenzúrovať, či cenzúruje to TikTok? Ja neviem. Je to Aha, dobrá, ale to ja za to nemôžem, víš, ja som to nenastavoval. Takže toto ide mimo mňa. Tu má asi TikTok nejaké oné. Pravidlá. Ale ja za to nemôžem.
Víš, lebo ja som s chatom nič nerobil ani nastavoval. A už by tá kurva mohla ísť hentaj preč. Hentam, tak sorry. Stamať nech ide do piče, lebo ja potrebujem sa dostať tým hodinám, kurva. Dobre, úžasné, že si šiel dole. Po piči. Máme skverky. A skverky bol dole, že? Jebe? Však doraz tu boli schody. Nepíšte mi do ucha. To je tá naša malá dcera asi, že? Kokot! Jeblo ti! Fuj. Dobre, potrebujem niečo hodiť. Nech sa zbavím do tej piče. Potrebujem sa dostať. Ja som kokot. Nie! Nechaj ma žiť! Skverky! Fú. Čo? Jebe? A, Ciko, vytrčí papuľa. Ale neostane sa ani on teraz. Zrkadlo nezrkadluje, tu sa môžem schovať. A čo tu ďalej nájdem? Á! Dobre. Nie, zas ste babiky. Zas ste hnusné babiky. A už je babika preč. Super. Čo sa dostanem aj von? Nedostanem sa von. Hlavne, že psovi tu čumák trčí. Však bola... Jebe. To čo má za one? Za flashbacky z minulosti. A to tá piča už išla preč. Dobre. Potrebujeme tie veci do tej... do tej teaser guny. To sa nám kurva hodí. No neviem, kde je do piči. To je najhoršie, že ona môže byť aj naľavo, aj napravo. A môžeme zajebať. Ja to vybehnem hore. A fotka z garáže. Táto fotka je z garáže. Z auto v garáži. Ešpezetka je viditeľná. A vzadu je nejaké heslo. Čo? Ja mi nemal rada malo to, pretože som často išiel do roboty. Do práce. No dobre, čeda, teraz mám ísť kam. Tamko. Ty piča! Nehaj ma! Kokot! Choď preč! Teraz štekáš. Teraz štekáš, ty kokot. Teraz, hej? Teraz štekáš, dobre ti jebe. Martin, kde boli tie ostatné časti do tej zrkany? Lebo viem, že predtým sme mali 3 a jedna nám chýbala. Chýbala nám presne tá, ktorú teraz mám. Ale nemám ostatné do piči. Takže neviem, kde nájdem ostatné. Dobre, ona je tam. Takže my môžeme ísť sem. Kde nájdem tie ostatné veci do tej zrkany? Ale nehaj ma už, čo ti jeblo. Však sa daj do čilu na chvíľočku. Tu boli nejaké, nie? Á, to je náboj. Sem sa nedostanem ešte, že? Na to nemôžem nič použiť. To je dosť blbé. Ale rád by som našiel ďalšie... Á, však tu je ten password. Aha, takže možno to dáme aj bez tej teaser guny, čo by bolo více dobré. A ideme do sklepeníčka.
tej telke bol jeden z endingov. Neviem, ja tu mám klepeníčko. Ale ona ide za mnou, tak kurva isto. Pes neotvára dvere, čo je toto? Aha, nejaká maska. Maska z kože. Čo je toto? Teaser bullet, no minimálny teaser. Ty kokot! Nestraž ma tu do piče. To je čo? To som... Ona ma videla, ja som piči. To som asi nemal robiť. Čože? Toto som asi nemal katovať. A možno, hej. Choď hore, naspäť si bola, do piči aj s tým nožom, aj s tými krivými nohami. Uchoď naspäť a tam si aj ostan, dobre? No choď, bež, utekaj, to zvládneš po tých schodoch. Ja ti verím. Dobre. Krása. Čo je toto? Á, crowbar. Máme crowbar, čo je to? Ďalej čo? Ďalej musím ísť sem. To na čo nájdem? Need. Try. No. No a poď. Poď rýchlo dole, sem sa ona už nedostane. Cez tunel. Tu je flashlight. Svetielko pekné. A investigation room. Tu je nejaká file. Nick Lee, však to sme my, nie? Prečože writer, keď my sme policajt? Aha, akože my sme boli podozriví z vraždy, z 2 vražd prvého stupňa. Akože my sme zabili tú onu, dceru a ženu našu. Hej, Liza, to je pičovina. Však on je policajt, prečo by zabíjal svoju ženu a svoje dieťa, dceru? Potvrdené informácie. Detektív. Aha, on má nejakú rozdelenú osobnosť, že nevie rozoznať sám seba, že niekedy je policajt James a niekedy je niekto iný. Aha. Takže tomu už rozumiem. On má vlastne onú poruchu osobnosti. A tá jeho druhá osobnosť zabila tú jeho ženu a jeho dceru, ktorú chcel Jeboslav smešniť, keď mal 11 rokov. No a... Zaujímavé. Toto je čo? Á, to je zásnubný prsteň. Dobre, sme získali. Pekný. Po piči. Otvorili sa dvierka. A už naspäť nemôžem ísť, že? Úžas. Tam hore je tá ona, tá je jeho žena s dcerou. Tam možno ju jebe. Tak možno ju nezabil. No nič, ideme hore, čet. Už to vyšlap, chod za tou dcerou. Né! To prečo išli preč? To co už jebnutý? Martin, si tu ešte, či nie si? Lebo asi som to vyhral. Celé. Čo? Čo? Čo to kurva? Nie. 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 Prečo som tu znova? Čo sa stalo? Á, cesta do pekla. Au. Aha. Takže ja som on dokonca ešte aj knihu napísal. Príbeh hovorí o tom, ako policajt, ktorý sa volal Chris, trpel PTSD syndromom. A omylom zavraždil svoju ženu. Ty kokot. Aha, dobre. Hej, James Douglas. Že kto to je? Kto je klamár?
Mhm. Kam mám teraz ísť? Čo mám robiť, čak ona tu furt beha, a tu už nie sú tie dvere. A tu už nie sú tie schody. A tu je krv. Tu je ten koláč, tu je dcery. Tu je obraz, ten tu predtým nebol. Však už som tam dal ten prsteň. Ja ešte, že... Aha. Ešte prsteň tej ženy tam musím dať, že? A to nájdeme asi tu pravdepodobne. Som mal zobrať ešte nejaký prsteň ženy? Však tu nie je žiadny ženský prsteň. Ešte jednu fľusku potrebujem. Nie. Či hej? Kurva. No chcel zveť kovaču, ale... Ja som prepadol, preto taká ušli aj. To prečo, kurva? Neviem žiť do piči. Kde ja nájdem ten druhý prsteň, čo potrebujem? Ten som mal asi zobrať ešte predtým, že? Takže to teraz vlastne ani nevyhrám, že? Kam sa mám dostať? Kam mám ísť do piči? To sa dá nejak zabiť, čet? To je pičovina, nie? No môžem sa nejak zabiť. Nie. Ja sa takto nedá... Jebe, však si šla inde. Martin, čo mám robiť? Kde nájdem ten prsten druhý? Jebe. Mám ho. Čet, máme to. Ideme hore, čet. Ura. Tu sú... Jebe. Čo mám teraz? Kam ísť? Však ona tu je, ona ma zajebe. A nie, tu sú dvere. Tu je ryba. Tu je zamklo, že? Úžasné. Tu je ryba, ale... Jebe? Prečo sa ten plišak kýve? Je to plišak, nie? Mám nájsť kypo s vodou. Nakladaná rybka tu uver. Chod do piče už dozaj. Daj mi pokoja. Kokot! Otec, prečo je na tebe? Ajaj. No nič, čak, musím nájsť ten oný. Ten kýblik s vodou, a ten je tu. Čo? To je kýblik bez vody. Jebe, nie, a kde mám nájsť kýblik s vodou? Tu žiadny kurva kýbel iný není. Až vôbec nie s vodou, do piči. Čo si mám tú vodu nakresliť, kurva? Aha. Už tu není nakladaná rybka, Martin, už tu je tá jeho dcera, ktorá tu už vlastne není. A tu sú zase schody, pred chvíľou tu boli hodiny. Čo je toto? Scar. A to je tiež kniha, ktorú napísal tento kvázi policajt s poruchou pozornosti, že čo mi jebe, s poruchou osobnosti, tak sorry, čo... To je kokot. Už je nakladaná rybka, nakladaná dcerka, no? Dobre, čo je toto Scar? Rozprával to príbeh o dieťati, ktoré sa nemohlo starať samé o seba kvôli chorobe. To sedí na tú jeho dceru, nie? Tam
sme videli tú fotku, že sa liečil na nejakú chorobu v tej nemocnici. Tragédiu. Takže vlastne zistili sme, že on ich vlastne zabil. Kvôli tomu, že mal poruchu osobnosti a myslel si, že je niekto iný ako je, tak zabil aj svoju ženu. Zabil vlastne aj svoju dceru. To je celý smutný príbeh. A teraz podľa mňa, keď si to tá jeho dobrá osobnosť uvedomí, tak sa odjebe. Či neodjebe sa? Odjebe sa, nech zoskočí zo strechy. No, to by ma asi tiež jeblo. Keby spravil niečo len také a proste ani neviem, že som to spravil. To by bolo pekne na piču.